I got money, ain't it changed. I got girls, they ain't strange. Not to mention, I don't do. Čaute, vítajte pri ďalšom vlogu, takom nečakanom, keďže vôbec som netušil dnes, že ešte budem točiť. Áno, som zistil, že Morris organizuje akciu, majú tu testovacie dni a zároveň je tu aj výstava aut. Tak som vás tu zobral so sebou, ukázať nejaké zaujímavé auta, ktoré tu majú. Také najzaujímavejšie, ktoré tu máme, je to legenda RS2. V podstate prvé Audi, ktoré nesie označenie RS v farbe Nogaro Blue, kde Audi začalo vlastne túto farbu používať pre RS-ové modely. RS2 v podstate je to prvé Audi, ktoré spolupracovalo s Porsche. Celá kasňa stojí vlastne na Audi 80 s tým, že Audi vyrobilo kasňu a celú kasňu posielali do Porsche, kde ju vlastne potom, do ktorého sadili motor, kolesa, takisto pochádzajú z Porsche, spätné zrkadlá, takisto aj brzdy. Motor je 2,2 litrový 5-valec, ktoré Porsche vyladilo, a na tomto aute vidno viacero emblémov Porsche, ako na brzdách, tak to vidno aj na prednom embléme. Takisto sa nachádza znak Porsche aj na kryte motora. Audi začalo používať tú farbu Nogaro Blue pre RS-ové modely, vlastne pre také limitky ku koncu výroby stále v podstate vydali tú edíciu Nogaro Blue. V dnešnej dobe v základnej ponuke už tú farbu nenájdete jedine cez Audi Exclusive, kde si viete navoliť túto farbu. Máme tu ďalšie zaujímavé autičko Audi RS6 GT. Ide o rozlučkový model vlastne s spaľovacími motormi, nakoľko už nová RS6 by mala byť hybridizovaná, ako ohlasilo Audi. RS6 vlastne dostala karbonové diely, ako je kapota, blatníky, že odľahčili ten predok trošku na tom motore. Takisto je vyladený podvozok, 22-palcové disky, ktoré v tejto bielej farbe vyzerajú zaujímavo. A tým, že sú biele, ešte viac umocňujú to, aké sú veľké. Je to limitovaná edícia, každé auto má v podstate štítok na stredovom paneli. 660 kusov, tuším, bolo vyrobených. A takisto ide o najvýkonnejšiu RS6, kde bol aj navýšený výkon oproti ešte performance verzii RS6. Ďalej sa tu nachádza Audi RS5, ešte starý poctivý 8-valec 4.2, ktorý je teraz cenovo celkom dostupný a celkom auto zaujímavé na kúpu, by som povedal, za fajn cenu, lebo tieto 8-valce atmosférické už v podstate to bol posledný model, ktorých sa nachádzalo. Bola tu ešte RS4 a B8,5 a táto RS5 a ešte facelift, nie, to už je faceliftový model, čiže posledné auto, v ktorom bol 4.2 8-valec. Ďalej tu máme RS4, takisto v Nogaro Blue farbe, B5, 2.7 V6 biturbo, takisto zaujímavý motor. Nie je to také ťažké na tom predku ako tie 8-valce, čiže má to lepšie jazdné vlastnosti. Pre zaujímavosť, tá Nogaro Blue farba vlastne vznikla názov podľa okruhu vo Francúzsku, ktorý má v názve Nogaro, presný názov vám nepoviem. Nogaro Blue Edition je ešte vlastne charakteristické tým, že v interiéri je použitý modrá alcantara
a prvky, dokonca viem, že keď som sedel v RS4 B8,5, tak dokonca v karbóne je použité vlákno v tejto farbe, len tak decentne, že človek si to ani nevšimne na prvý pohľad, ale taký zaujímavý detail. Takisto sa tu nachádza ešte RS4, 25 rokov výročia RS4, 2,9 litrový 6-valec, 470 koní. Má to karbon keramické brzdy, nejaké karbonové doplnky, krytý z spätných zrkadiel. Tuším, že to má nastaviteľný podvozok, ale mechanický. Veľmi zaujímavé sú tieto disky. Veľmi dobre to vyzerá, 20-ky, ale opticky sa zdajú väčšie. Vzadu sú klasické oceľové brzdy. Zaujímavá, žltá farba. Ideme ešte pozrieť do zadnej časti, kde vlastne v servise sú takisto vystavené nejaké auta, teda nejaké tie Porsche, Mercedesy a iné. Ukážem vám, takisto si viete vyskúšať auta. I got money, ain't changed. I got girls, ain't strange. Not to mention, I don't do the tension. When I'm in your ends, I beat you the entrance. And I don't need no guest list when I pull up to the palace. Smoking every room, yeah, we smoking on the chalice. Red cup and we okay. Red cup and we located in the back room where they do things. Everybody know we okay, got a crew living. Gotta be kidding. All of these hundreds of millions, not one of these women's is smitten. All of the money, the feeling, they know that they gonna get it in a minute. But if they can't really cool out, it's so chilling. Yeah, I feel young. Told her come and meet me at the park. We could start something fun late after dark. Swimming in the water, girl, and there's a lot of sharks. Jump into my boat, yeah, I'll help you stay afloat. Yeah, I ain't had a smoke, yeah, no, I'm not joking. Roll up in your party, and you know I'm always loaded. Whole house like a club thing, whole house like a party though. If you got the camera out, it'll look like some Mardi Gras. Red cup and we okay, red cup and we located at the back room where they do things. Whole click on them new things. Nobody rocking with the mood swings, nobody rocking with them rude things. Yeah, I'ma have to let the two sing. What's it saying?